Snívalo sa mi s tebou. Taký pekný sen. Good day. Akurát mám po fitku. Ideme si dať post-workout meal, čo je 2 kajzierky zo 180 gramov cottage a plus domáci syr. A k tomu ešte má jeden Thermix ako taký cheat. Tým, že mám dni rozdelené na 80-20. A čo mám dneska za sebou? Tak škola. Potom som bol trénovať klienta a čaká ma teraz znovu škola. Dorobenie si vecí, naučenie sa, plus potrebujem si naplánovať ďalší týždeň, dorobiť nejaké papierovačky, excelovačky v počítači pre klientov a potom ma už iba čaká strih jedného videa na profil Fitka a môjho profilu na Instagrame, čo je Muscle Midget. Tak tu je odkaz, alebo ho dám, teraz neviem, kde sa to nachádza, tak ho dám hore do popisku. Trošku sa upravím. Ne všetko zrovna vidieť vždycky podľa plánu. A toho je príklad dnešok, kedy budem musieť potiahnuť trošku dlhšie kvôli tomu, že mi prišiel mail kvôli prihláške na vysokú školu a musel som vyplniť životopis, poslať nejaké dokumenty, takže sa mi to trochu predĺží na dnešok. Akorát som dokončil nejaké písacie veci a už ma čaká iba dorobiť papierovačky pre klientov, aby som s tým zajtra mal pokoj. Chystáme sa drepovať, nejaké drepy ľahšie. Idem málo opáčok, nižšie váhy. Na to by som si znovu navykával na tie váhy a postupne to budem zvyšovať. Pôjdeme so 120 3 krát a to bude môj dnešný top set. Páčil sa mi tento moment, preložil späť. Ak si dobrých časov, nevždy to spoznáš, ne? Neznásilňuj atmosféru, všetko má sled. Nepočúvam od začiatku, čakám na šek, na to, čo je moje. To, čo sa im podobá, je dôvod, prečo si od nich držím odstup. Sám sebe som advokát, nikdy im nedoprajem im tú poctu. Niekedy prístup malý, ľudia, čo mať nemali, sa čo za nich zbali. Presveď sa naopak pravdy, prehltnutie pred spaním, hlavne nezačať žiť. Klop sa majú tvoju adresu, oni prídu. Už som konečne doma, došiel som akurát z fitka a mal som dneska tréning s klientom, chcem zábery po tomto a idem dorobiť nejaké veci, nejaký strih a podobne. A nastal moment, kedy idem vymeniť tento telefón. 4 roky som ho mal, odslúžil si akože veľa, chuďáka som ho žmýkal akože na maximum, čo sa toho týka. A idem prvýkrát prejsť na iný operačný systém a bude to iPhone 15. Takže sa teším, idem sa pohrať, idem si to ponastavovať a uvidíme, aké to bude ten prechod. Teším sa na tú kameru, hlavne tým, že ne vždycky nosím túto kameru so sebou a ten telefón nemá tú kvalitu toho, keby som chcel natáčať niečo narýchlo. A proste viem, že ten telefón to má a proste viem, že to bude vyzerať fajn, aj zvuk, aj všetko, tak sa na to Hudba sa mi služba, vyladzujem každú krivku. Takže, pokiaľ sa vám toto video páčilo, tak budem rád za like, odber, komentár. Kľudne mi môžete napísať názor na tieto videá, či sa vám páčia alebo nie, čo by ste tam zmenili, čo by ste tam pridali, čo zase ubrali. Veľmi si to vážim, vidíme sa ďalší týždeň, takže basa.